Pohorie Kaukaz leží medzi Čiernym a Kaspickým morom. Niektorí geografovia ho zaraďujú do Ázie, iní do Európy. Na jeho rozsiahlej ploche sa rozprestiera až 15 vrchov s nadmorskou výškou viac ako 5000 metrov. Jedným z nich je aj gruzínsky vrch Užba, charakteristický dvojitým vrcholom pripomínajúcim pyramídu. O pripravovanom výstupe práve na toto pohorie sa Dana Imriščáková zhovárala s horolezcom Markom Naďom zo Slovenského horolezeckého spolku. Cieľom tejto medzinárodnej expedície slovensko-ukrajinskej bude výstup na severný vrchol Užby. Je to vrchol, ktorý sa nachádza v pohorí Kaukaz, na takej kontinentálnej hranici medzi Európou a Áziou z gruzínskej časti. Cesta bude pozostávať nielen cestou cez Ukrajinu a cez Rusko, ale väčšinu času budeme tráviť vlastne v základnom tábore v Gruzínsku. Jedným z cieľom bude vystúpiť na vrchol z toho športového hľadiska, ale z ľudského hľadiska cieľom bude uctiť si všetkých horolezcov, ktorí násilnou smrťou zomreli pri expedícii na Nanga Parbat, Peťo Šperka a Anton Dobeš, ktorí takto zahynuli, a samozrejme aj zo strany ukrajinskej časti expedície boli ich spolulezci, kamaráti, s ktorými zdolávali niektoré vrcholy nielen v Rusku, ale aj kdekoľvek na svete. Ako dlho predpokladáte, že bude trvať tento výstup? Tým, aby človek dokázal fyzicky byť aktívny v určitých nadmorských výškach, potrebuje obdobie tzv. Aklimatizácie, čo je veľmi dôležité kvôli predchádzaniu výškových chorôb a rôznych problémov, ktoré môžu vzniknúť. Celkový výstup nepresiahne viac ako týždeň a pol aj s tým procesom aklimatizácie. Ako sa správne pripraviť na aklimatizáciu? Príprava je klasická príprava vrcholových športovcov, čiže kondičná príprava, rôzne behy, ťahanie ťažkých pneumatík, pretože je to veľmi dobrý spôsob tréningu na posilňovanie svalov nôh. Samozrejme lezenie, pobyt v horách a dlhé vytrvalostné cesty, tréningy, behy. Pri tom lezení človek využíva každú časť svojho organizmu, každú časť svojho tela, každý jeden sval. Kedy začína táto expedícia? Plán odchodu zo Slovenska je okolo 5. augusta. Prístavu na Azovskom mori asi 2 dní cesty vlakom. Tam sa vlastne spojím s ukrajinskými horolezcami. Okolo 11. augusta by sme cez Rostov na Done prešli až do Tbilisi, do hlavného mesta Gruzínska, a odtiaľ vlastne lokálnou dopravou pod vrchol Užby. Cieľom nie je len ten športový výstup na vrchol Užby, veľmi krásneho, nádherného kopca, nazývaného aj Matterhornom Kaukazu, ale ešte väčším a ľudskejším cieľom je uctiť si naozaj všetkých ľudí. Nielen tých mojich kamarátov, nielen ukrajinských kamarátov, ale všetkých ľudí, ktorí zomreli takouto násilnou smrťou. Uctiť si tých ľudí, aby sa na nich nezabudlo.